Keby to tak niekto natáčal. No neviem. Kokos, napríklad to slíža v hube, ty kokos. Jaká slíža, Tak to nejedz slíž, ty hubou. debil. Ja, ty kokos. Teraz takto naromára na čelo. Že rovno na čelo tu slížu. Ale, že ju Aj, to... poď odpotiť to, ale hovna, teda to... Že ju to A potom skočilo... nám to ukáž. Že ju to skočilo do polievky, aby ho tak ošpliechal, ale to bolo z mojej huby, vieš. Ja som odprchol, dúfam, že si nestral do tej sprchy. Jak tam by sa dalo srať, vieš, ono to tam má tu, vieš. Ale jak to Takú otečie tu- mi povedz. Že to by sa rozmiaždilo nejak, Neviem. To by si podúpal, aha, no. Bože, to nevieš video, ty debil. Ty No, to debil. dajte do tanierov a potom to dajte do umývačky. Ale to to umie. Ježiš. to je dáme predve. Alebo fakt, háčme sračky Mali by do kosa sme smetná. separovať aj hrubý domáci produkt do krvfoliáž. A potom to... Kokos Marek, ty ešte Nezval sa vás, že niekto prišiel? Nie. Však by klopal, ne? Zvonil minimálne. To zlobím už live, ktorý nás počúval. Marek, ty si vôbec nič nešpapal. Ďakujem, Magi. Ivo, neber mi moju polievku. Čo robíš? To je moja polievka, Marek. Ty si... Mám